Perché sei una grande putina? Juj, devla. Joj, devla, gospoda pestarka de keren, dikke no piti. Okej, taške tu menge. Dikke ne, taška kaj muka, lemlala. Pečom na mange bare koja taška. Lenka, poďme. Čo to? Do koľko otvorený? Do 7 bol len. Do 7 alebo do 8 bol, neviem ti teraz presne povedať. Ale je otvorený? To koľko je hodín? Do 7 alebo do 8 bol? Neviem presne. Tak ne. Neviem. Do 7 alebo do 8. Tak dajak. Ale viete čo je? Ale nie, už nič. Video žal. Nie, už nič. A už chaty bude teplo. Nie je otvorené, bohužiaľ. Będzie się gładny do ciebie. Dobre, no, díky. Čaute. No, čo také da ja? Jo, Roma palo bočky piny. No, čo som rekla? Rekli maruru. Teraz aj moda. Ejmer. No, a verdi. Palo bočky. Čavne. No, a kada da pobukol si kada su da produkcije. Nech sa páči. Také, so cinžam. No, ďakujem. Cinžam potenciál gojora. Vystúpenie 2013. Mestský vydavací. Dobrá prezentačka. To sú bezdomovci. Čiča. Dun, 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 dun. She had before I was next to run the snake. Michael Jackson! Dnešky more bonala, čo musím dole. Michael Jackson a Dorotka, jedine. Pán, dun, dun. Ešte viac. A to aké máte nohy? Joj, devla, láši. Together. Si je poforený, keď si mnou. Ideš. Halus. Pom. Jako si dám. Joj, nomu. A mange mu kada tu poparali do soka bo. Epeno tu ke je pa na samo. A za doroslo. Ona má štýl a je. Deťa byl tancuje. Lebo ona má štýl. Toto bolo video pre... Tak kapíš. Versus Lenka. David Kapo versus Lenka Plachetka. Viete čo? Plachetka. Som požila pocenenie. Veľmi ma pocenil. A nikdy nezabudneme. Tak a teraz tu prvolete nám Kristiána Dudyho. Viete čo? Poď. Dneska idem na akciu a jedem na všetky. A toto video, kto teraz pozera, jedem na falošných ľudí. Kto je falošný, no môžu byť Bože. Na lepé na varesní. Falošný ma môžu zjebať. Áno. Niekto si myslí, že záleží na kráse, ale na kráse vôbec nezáleží. Ste na veľkom omyle. Ide o to, aké máš srdce. Ten je to kanové. Tak, každý chlapec, kto má dievku, môže byť rád. Že má Lenku. Jedine Lenka! Tak, jedine Lenka, pekná kočka je Viktorka. Jedine Lenka, žiadna Viktorka, ani Bejka, ani Priča, ani Strom, ani nikto, ale Iba Lenka. Iba Lenka. A jej sestra Dominika. Určite nie. Strašne ďakujem za tento prihovor. Bere tašku, ideme tomu jesť, bo nejedli sme od rána. Od rána sme nejedli len lísky. My jeme len od lísky. Žijeme len raz práve tu a práve teraz. Slnko svietí rovnako na... Ideme doma a hráme si lísky. Toto video čekujte. Google a Facebook, Lenka Plachetková. Versus David Kapo Haluška versus Kristianka Dudky versus Dominika Domčuška Plachetková Dudijová Minžová. A teraz poďme hlavný spev. Hlavný spev, si tá fajnová, poďme. Si tak sexy, si tak fajnová. Chcel by som ti iba povedať ti chcem, že najradšej by som ťa pojebal. Viete prečo nezáleží na kráse, ale záleží na srdci, pretože človek si nevyberá podľa krásy, ale podľa srdca. A ja poviem len, že proste každý má svoj osud, každý má svoje srdce a preto čekujte. Zajtra máme po 10 hodiny, ak to nepríde do školy, tak dostane poznámku, že vymešali hodiny. Povedz si dačo k tomu. Kokotiny. Ale Lenuško, kolik máš hodín?
Hele, nevím. Čo vám na to poviem, proste jedine my, Gelnica, zabíjame, Pintorínska ulica vládne na celom svete. Ďakujem veľmi pekne. Je to. A to je zanedbaný sex. Mám to rád, áno, chcem ťa, mám to rád. Celú chcem ťa, mám to rád. Na to sa neumiera, ak ťa v noci budia strašidelné sny. Ak ťa ľudia budia a ďalej už neviem. A to je zanedbaný sex. Hrajte mi. Vypni už. Jedine my, cigáni. Na cigánoch nemáte, aj keď sa hneváte. Ideme, no. A myslel som si, že to prší a to z mojich očí slzy pomaličky padali. A myslela som, že to prší a to z mojich očí slzy pomaličky padali. A mysleli sme, že to prší a to z našich očí slzy pomaličky padali. A mysleli sme, že to prší a to z našich očí slzy pomaličky padali. Hopa, hopa, jediniame Roma. Dobro, čip, hopa, dobro, čiča, tibri, hopa. Viete čo? Pre všetkým celostným ľuďom odkazujeme, že nás môžete bozať a že vaše hlúpe reči nás nezaujímajú, lebo viete čo? Sami ste trápni. A to je všetko, ľudia. Toto odkazujem len celostným ľuďom. A tým, ktorých mám rada a ktorí majú radi mňa, to je ľubíme. No, vidíš, jak je to pristane. No, dej si to na lamu, no dej. Mrkáte potroma potrpiny. To ty pasku nebo tačku? Už mu jebe, nevšimajte si ho, už mu jebe. Vyberte si, tačku nebo na nos? Viete čo? Dám ti piču na ústa a bude dobre. Bude spokojný aj ty a ja. Hele, tak jak sa mi chce. Ja sa nemám rád, jo. Ale počúvaj sem. Nerozprávaj sa so mnou. Nerozprávaj po česky, keď nie si... OK, pes. Čakujte, lajkujte a dávajte komenty. Čaute. Čaute. Majka špinavá bunda. Ty čo, som si klepalo táto si od cigaretky te šulinu. Onda sa bolo táto si šuliny cigaretky. Megnáta, bako ste kečivin, ale oprajta. Šulinene. A do anglicko čaja je keva se a šulinen? A my, ale me šuline v levuštenca more. More ča? Či ča, ova tam palinka drči so den tu kodin. Akele čapi. Či vet? Tam me nabaví nás. Dve po decia. Majsa, no. Do piči pobystaram te vypinul foťakos. Ani vera na lepreka je botaska. Hej, ani vera na lepreka je gača. Čavalen, ani vera na lepe miri čaj so mange a da žive smuljas. Odahin miri mačka. Daj mora čače, mački muljas. Huda smutko. Narike sam do kalusu. Buljakamo. Ema do kalusu. Hude smutki, premiri minču. Jaj, Toto video je... O tom, venované, že na klase, Dika Laura sa tu duma, no, premiri, jaj, fuj. A je to venované pre Lenku. Keby som nemala vás, to myslím teraz teba, Kristian, teba, Davida, teba, Dominika, tak teraz možno by som bola niekde zakopaná na cintoríne. Hej, počúvaj, nerozprávaj tak, lebo ešte máš čas. Lebo vy, pretože keď som úplne dole, tak nesnevajte a dávajte mi silu a nádej. Vždy stojíme pri tebe. A to si vážim. A za to si vás cením. Okej, vypni to. Máme ťa rádi, 3. Máme ťa rádi, Lenka! A ja vás strašne.